Stretnutie 6. kola 1. jadnárskej ligy žien medzi Močenkom a Partizanským bolo od úvodu vyrovnané. Hostkám sa neskôr podarilo odskočiť domácim na rozdiel 2 gólov a v 14. minúte viedli 8-6. Junior stav do polčasovej prestávky dokázal otočiť. V 21. minúte vyrovnala na 11-11 Lucia Lenčešová a o niečo neskôr poslala domáce do vedenia Bolfová. Vedenie o gól si Močenok udržal až do konca prvej časti, ktorú vyhral 16-15. Po zmene strán junior gólmi Melník a Bolfovej svoj náskok zväčšil. V 33. minúte viedol 20-17. Slávia dokázala postupne manko 3 gólov znížiť a v 51. minúte dokonca vyrovnala na 27-27. Junior už hostkám viac nedovolil a opäť sa dokázal od partizanského odpútať. Presné zásahy Dobišovej, Bolfovej a Lucii Lenčešovej znamenali vedenie domácich v 57. minúte 31-28. Junior si záver ustrážil a porazil Sláviu Partizanské 33-29. Dievčatá makali, myslím, že odmakali si svoje a doplatili sme len na to, že sme okleštený kader. COVID nás trošku zamával, takže 4 kľúčové hračky mi neprišli, takže asi tak. Vedeli sme, že určite to nebude ľahký zápas, pretože v máji, keď sme hrali s Partizanským, tak ja som povedala, že sme prehrali 8 gólov tu doma, keď sa hrali tie 4 zápasy, že to nebude také ľahké. No veľmi ma mrzel ten začiatok toho zápasu, lebo spústu takých zbytočných chýb, ktoré sme tam urobili, ale trošku sme sa otriasli a išli sme do šatne ako jednogólovým vedením. No zase som prizvukovala, že to nebude ľahký zápas, že sa to bude vliesť gól na gól, ale nakoniec musím byť rada a teším sa a gratulujem tým dievčatám, lebo sme v tom závere im odišli o 3 góly a to sme si potom udržali, takže som rada, že sme vyhrali, lebo sme potrebovali ako sol. Stretnutie 7. kola súťaže medzi Zlatnou a Močenkom bolo odložené pre COVID. Najbližšie sa hádzanárky junioru stretnú v dohrávanom stretnutí 2. kola s Dunajskou Stredou v domácej športovej hale. Močenské športové hale odohrajú aj zápas 8. kola, keď privítajú Košice.